Vinobranie nie je len o víne vo všetkých jeho podobách. Je aj o stretnutiach rodiny, priateľov a známych, o ochutnávaní rôznych typických špecialít, o kolotočoch, ale hlavne o hudobných koncertoch. V sobotu popoludní sa množstvo návštevníkov pred zámkom započúvalo do očarujúcich tónov hudby diabolských huslí. Orchester založil popredný slovenský huslista a skladateľ Ján Berky Merenica starší. V súčasnosti teleso funguje pod umeleckým vedením jeho syna. Folklórny súbor Ekonóm, ktorý sa predstavil spevom a tancom, vystriedala ľudová hudba Petra Kuštára. Podvečer na tribúne pred zámkom patril formácii Pressburger Klezmer Band. Základ jej hudby tvorí klezmer, čiže ľudová hudba východoeurópskych židov. Na hlavnej tribúne na námestí sa popoludní postupne vystriedali folková kapela Salamander z Bratislavy, rocková kapela Waterfall z východného Slovenska a originálna skupina Moci z Prešova. Náladu na radničnom námestí rozprúdila kabaretnými melódiami speváčka Marcela Molnárová. Po nej už pódium patrilo známej kapele Funny Fellows, ktorej kapelník Roman Feder pochádza z Pezinka. Bohatý kultúrny program na oboch pódiách nútil návštevníkov vinobrania k pohybu. Prechádzky medzi oboma tribúnami využili na občerstvenie. Večerný program pred zámkom otvorila populárna skupina Hex. Okrem iných po nich vystúpili aj pezinské hiphopové zoskupenia Triko Dvojitý a Z Juhu na Starý. Okolo to znamená ten život, ktorý žil a prežil som. Spomenky až čas, čo zabil som. S kamarátmi ešte mennejší ako dneska. S kamarátmi pustňa s nami hipopeska. Včera ani dneska, ale celé roky prešiel. Stal som tu asi dnesku tichu. Všetci na kolena, neostane jedna huba nemá. Žijem to tu s bratmi, neba s nimi. Žijem za zasmi, môjim rapom neodvratný. Niečím to, čo patrí do
toto meno tuko není žiadne plagiát. Toto namieruje, šite sa dne mi tak akurát. Benzinok, chcete dneska žiť s nami? Som divný pán, rád sa na teba poďme pozerám. Sladké výmysly, vieš, že asi dnes vôbec nezaspím. A keď ťa ráno stretávam, ľudia sa zabávali a tancovali aj v mnohých pezinských podnikoch a pivniciach. V radnici sa o dobrú náladu postarali filmy a stará jedáleň. Zábavný program, koncerty, projekcia filmov o Pezinku, hry a súťaže boli poprvýkrát aj na Travel Stage na Holubiho ulici. A Katarína. Tieto tri šarmantné divy tvoria skupinu X-Station. Ich hudobný prejav správne rozohrial hľadisko na radničnom námestí, ktoré miestami kropil dážď. Ten na chvíľu ustúpil majestátnemu vodopádu farieb. Tlačenica, ktorá napriek hustému lejaku vznikla pred hlavným pódium, svedčila o tom, že prichádza headliner sobotnejšieho programu, skupina Desmod. Ahojte, zdravím všetkých Pezinčanov. Sme veľmi radi, že môžeme dnes večer vystúpiť tu v Pezinku na Vinobrani. Môžem povedať, že je to neskutočne dobrá vec. Toto by sa malo robiť každý mesiac, podľa mňa takáto akcia, pretože my máme radi vínko. Sú to krásne akcie, toto kačico, lohše, vínko, burčák. Máme to radi. Momentálne som ešte nemal čas, ale určite po koncerte si dám nejaký dobrý burčák a nejakú dobrú kačku. Rozpálené publikum si ešte na záver vychutnalo hudbu pezinskej formácie Filmy. Cyklus putovných výstav pod názvom Po stopách Eugena Suchoňa pripravilo občianske združenie Elpida v spolupráci s akademickou maliarkou Veronikou Gabčovou. Nakoniec vznikol nápad, aby sa vlastne táto výstava poňala tak trochu ako súčasť jeho hudobnej aj výtvarnej tvorby. A vlastne prezentujú sa súčasní žijúci umelci spolu s majstrom Suchoňom. A jeho dielo sa vlastne paradoxne predstavilo prvýkrát v Bratislave, kde
majster, ako ste povedali, prežil väčšinu času svojho tvorivého života, ale kde vlastne aj končil svoju profesionálnu kariéru. Prešlo cez Piešťany a prišlo do Pezinka, do galérie pani Prokopovej, kde vlastne paradoxne zase končí táto výstava na mieste, kde majster začínal. Napriek tomu, že on celý život, alebo teda veľkú časť života prežil v Bratislave, vždycky sa k Pezinku hrdo hlásil. Eugen Suchon sa narodil v rodine pezinského organistu. Práve rodinné umelecké zázemie ho predurčovalo k hudobnej dráhe. Okrem hudby ho zaujal aj futbal a výtvarné umenie, ktorému sa venoval ako koníčku. Nevenoval sa nikdy profesionálne, pokiaľ ja viem, malbe. Dokonca sa uvádza, že súkromne dostával nejaké hodiny. Vraj je to, nie je to pravda. Vyslovene bol samouk, ale nadšenec. A zjavne s veľkým talentom, pretože diela, ktoré vznikali pod jeho rukami, nesú v sebe určitú dávku naozaj, by som povedala, až profesionálneho nadania. Väčšinou sú to diela klasické, teda realistické, zobrazuje zátišia, má tu nejaké námety s náboženskými motívmi. Na výstave Po stopách Eugena Suchoňa sa predstavili svojimi dielami autori, ktorých oslovila a inšpirovala hudobná tvorba majstra Suchoňa. Rytmus, kresba, linka, farba a maľba na sklo boli prezentované výtvarníkmi Jozefom Krakovským, Jaroslavom Uhelom, Petrom Vlhovou a autorkou myšlienky tejto výstavy Veronikou Gabčovou, ktorá v podstate asi ako jediná z tých výtvarníkov to zobrala naozaj tak zodpovedne, že vlastne vytvorila diela priamo šité na hudbu, na inšpiráciu hudbou a vo vzťahu teda aj k majstrovej hudobnej tvorbe. Výtvarné umenie doplnila na vernisáži hudba v podaní klaviristu Rastislava Malatinského a speváka Jaroslava Pehala. Nebudú mi kuchočky kúkať na tom našom košiach.